nastaviteľný stôl ACGAM ISD 5 a 102. Jedu. No. Čo to je? Dneska si dáme stôl ACGAM ISD 5 a 102. No, to je názov. Je to elektrický stôl, využíčkujem teda nastavením. Tak, ideme to poskladať a uvidíme teda, že aké to bude. A uvidíme, či je to vysoká škola. Toto bude vysoká škola. Vysoká škola života na Facebooku. Ja by som povedala, že to je nejaká púška pre polovníka. No, je to možné. Možno to bude aj zbraň. Keď si zoberieme návod. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 strán. To je 457 častí. No, tak poďme na to. Tak mali by byť dierky spravené, tak aby to... Dobre. Stôl máme zložený. Ešte raz, je to elektrický výškovo nastaviteľný stôl ACGAM ISD 5 a 102. A tak poďme si k tomu niečo povedať. Stôl má jednoriadnu dosku s karbónovým tlakom. Je akože dobré. Na omak je to parádne, sem tam vidno teda nejaké tie odlesky, ale to je detail. Takže stôl ide od polohy 72 cm, ukazuje centimetre, koľko ich je, od 72 cm, takže môže malé dieťa s tým rásť a ide to až do výšky, aby sme nič neotrhli, do 118 cm, ide plynulo a ten zvuk, no proste je to tiché.
A celkom rýchle. Takže aj vysoký človek, napríklad ako ja, v pohode môže pracovať po stojačky. Nemá s tým žiadny problém, není skrčený, není, že by stal na špičkách, proste je to úplne dostačujúce. Stabilita, je to stabilné, okrem tohto. Dobre. Stredná poloha je 95 cm, čo je pre takého školáčika, že sa môže na tom najesť. A samozrejme tie centimetre sa dajú uložiť. Je veľmi dobré, že všetky káble dole v podstate sa dá stiahnuť jedným káblom do zásuvky. Všetky káble môžu byť uložené vzadu za stolom, kde je, nazvime to, káblový manažment, nabíjačky, zásuvky, adaptéry. Všetko je tam pekne schované a je to pekne posvietené. Aj samotná zadná doska je položená na ráme, plus 2 panty, takže aj zadok je celkom silný a môžeš tam položiť napríklad takúto ťažkú opaku Smart X30. Kľudne. No. Má vylepšenie pre gamerov, alebo keď si veľmi smedný, stojan na vodu, zasunieš, alebo na druhú stranu vysunieš, takže nezavadzia. A tu je háčik na slúchadlá, čo je tiež celkom fajn, aj keď mohol by byť na tejto strane pri USB vstupe na nabíjanie alebo už na čokoľvek. Je to vstup, ktorý nabíja. Takže by mohol byť, dá sa to samozrejme prehodiť aj tam, ale už si to treba navrtať po vlastnej osi. Už tam nie sú predvrtané diery. Pri polohovaní dobre si dá toto a uložiť do pamäti. Stačí podržať tlačítko M, nech začne blikať a dať si do pamäti. Ďalej to slúži aj na nastavenie jednotiek, ktorých to meria. Tu sú palce alebo centimetre. Potom sa tam dá nastaviť jas toho displeja alebo má tu takú antikoliznú funkciu, normál alebo vysokú, ktorá zabráni vlastne, keď stôl je v pohybe, tak aby nedošlo k nejakej kolízii. Môžeme si to ukázať, dáme si, ja neviem, 3. polohu, stôl ide hore, príde nejaký parapet, zatlačí, stôl sa posunie mierne dole, aby nebol problém. Funguje to zatiaľ iba smerom hore, dole som neprišiel na to, ako by to fungovalo. Je to asi, tak to má byť. No. Je to hlavne teda, keď to narazí o parapet, napríklad, hej, že je blízko steny, ak chce naraziť o parapet, tak ho zastaví, alebo keď chce vytiahnuť káble zozadu do zásuvky, keď sú krátke, tak ho zastaví. Svetelná atmosféra je tam milión nastavení od auto cez rýchlosť toho pohybu, alebo úplne bude skoro stáť. Aj proste je tam toho veľa, módy, svietivosť, je slabúčko, alebo silno, proste je tam toho veľa. Farby rôzne a tak ďalej. Není to nutnosť, ale pekne to doplňa. Ja neviem,
večer tú atmosféru pri práci alebo pri hraní. Skladanie stola bolo pomerne jednoduché, až na nejaké drobné detaily, ale je to všetko predvrtané, takže len to zložiť a treba si to nejako predstaviť v celosti. To je asi všetko. Je to výborný stôl, rýchly motor, síce jeden, ale celkom rýchly. Je to stabilné, vydrží to 70 kg, takže tam môžeš naozaj čo chceš a fakt je dosť veľký na čokoľvek. Či na učebnice na ľavo, alebo neviem, niečo také. Ale má to nevýhodu, a to je presne to, že nemá úložný priestor ako tie konferenčné stolíky, alebo pracovné stolíky so šuplíkami, ale zase stačí dokúpiť, nie je to veľmi drahé a na výber je toho prte. No, tak to by bolo k stolu asi tak všetko. To celkové zhrnutie super, stabilné, dobré nastavenie, nabíjanie, svetelná atmosféra. Takže viac sa k tomu asi nedá povedať a ak chcete viac takýchto videí, možno lepších, tak nás nezabudni sledovať a keď zavítaš tam na stránku www.kuptoštín.sk, tak sa nezabudni prihlásiť na odber. To je všetko. Čus.